Letom sa kultúrny program v meste Spišská Nová Ves nekončí. Aj počas nadchádzajúcich mesiacov sa môžu obyvatelia pripraviť na rozmanitú ponuku podujatí. 10.9. by som chcel pozvať všetkých rodičov, hlavne s detičkami, na posledné rozprávkové popoludnie nedeľnejšie, ktoré sme organizovali aj počas kultúrneho leta. A to posledné rozprávkové popoludnie bude v Novoveskej hute, čiže srdečne pozývam detičky aj so svojimi rodičmi. Naopak staršiemu publiku sa čoskoro predstaví v rámci svojho spoločného turné aj obľúbená dvojica komikov Jakub Lužina a Gabo Živčák. Stand-up komedy sa bude konať 14. septembra v kine Mier. 28. septembra ho zas obsadia fanúšikovia divadelných predstavení. Budeme organizovať tragikomédiu Ťapakovci. Táto tragikomédia bude v rámci festivalu Divadelný Spiš a táto komédia bude mať také, ja by som povedal, že výborné obsadenie hviezdne obsadenie, kde bude účinkovať Marek Majeský, Marian Labuda a ďalší herci. Okrem kultúrnych podujatí sa tu uskutoční aj festival jedla. Počas volebného víkendu na prelome septembra a októbra uzavrieme kultúrne leto Street Food Festivalom. Pozývam všetkých ľudí, ktorí majú radi také food trucky a hlavne kvalitné jedlo, vône z celého sveta a hudbu z vinilových platní. Bude to prvá akcia, ktorú budeme v rámci takéhoto druhu festivalu organizovať v Spišskej Novej Vsi. Tešíme sa na vás a snáď si dobre pochutíte na fantastických jedlách. Októbrový program opäť odštartuje podujatím, ktoré je venované deťom. 1. októbra v nedeľu sa môžu tešiť na predstavenie Smejka a tanculienky. 1.10. začína zároveň aj Graffiti Spiš, čiže kto má rád tento druh kultúry, srdečne pozývam, príďte sa pozrieť, je to paráda. Mesiac október bude tiež mesiacom filmových zážitkov a kvalitnej hudby. Budeme vysielať pravidelný cyklus horských filmov, je to obľúbená akcia, ktorá sa koná každý rok. Fanúšikovia vážnejšie hudby si prídu na svoje hlavne v podobe dvoch festivalov, ktoré budeme organizovať. Prvý je Medzinárodný organový festival Ivana Sokola, ktorý bude v Evanjelickom kostole, a druhý je festival Muzika Nobilis, ktorý sa bude konať u nás v Redute v koncertnej sieni. No a novembrový program Novovešťanom spestrí koncert kapely Peter Bič Projekt či predstavenie divadla Pravda. Mestské kultúrne centrum zároveň oceňuje záujem o podujatia, ktoré sa v Spišskej Novej Vsi konali počas letných mesiacov. Prakticky sa zúčastňovali na všetkých akciách, či už to boli naše kína alebo koncerty z veže, a myslím si, že bola super nálada, super energia, vyšlo nám aj počasie krásne, tak ja som veľmi rád a som šťastný, že sme to dokázali zorganizovať, že to takto vypálilo a snáď sa bude páčiť ľuďom aj nielen záver kultúrneho leta, ale aj kultúrna jeseň. Informácie o plánovaných podujatiach či možnosť zakúpenia lístkov nájdete na stránkach Mestského kultúrneho centra.